keďže neviem, či moji hostia sú vegetariáni alebo mäsožrutí, tak som sa radšej rozhodla pre takú bezpečnejšiu voľbu. Bude to vegetariánska India. Fú, mäso milujem veľmi, hlavne stejky, dobre medium rare. Ja milujem krvavé mäso, milujem stejky, milujem, keď krv tečie z taniera. Som schopný ešte aj vypiť. Ten tanier? Ty, tá keramika musí ísť strašne ťažko dole krkom. Najprv nakrájam zeleninu, ktorú nebudem šúpať, iba ju poriadne umiem. Všetko nahadžem do horúcej vody, nech sa to pekne všetko uvarí, do meka. Dneska chcem veľa mesa, chcem sa dobre najesť. Nepotrebujem ja zeleninu, trávičky papať. Potrebujem meso, potrebujem sacharidy, potrebujem bielkoviny. Indiu mám pochodenú, v podstate povedala by som celkom dosť. 3 týždne sme cestovali vlakom po Indii, čo bol veľmi dobrodružný trip, dokonca aj nebezpečný. My sme si tú krajinu tak veľmi zamilovali a aj tú kuchyňu, ktorú sme tam non-stop jedli, že odvtedy je to na moje najobľúbenejšie jedlo. Bude to možno niečo pre nich nové, možno mi to chutiť nebude, ale aspoň ochutnajú dačo, čo možno predtým ešte nikdy nejedli. Čakám, že to bude niečo bizárne, čo mi nebude chutiť. Dokonca ma to aj naučili variť Indovia, takže za týmto receptom si stojím. U mňa hostia budú určite s príborom, ale v Indii je to také špecifické, že Indovia jedávajú rukami, a teda hlavne pravou rukou, pretože ľavú využívajú na rôzne iné činnosti. Pri mne ľavou rukou ani neviem, čo robia Indovia. Vytierajú si Áno, asi áno, vytierajú si Takže práve z toho dôvodu sa u nich je iba pravou rukou. Normálne používajú celú ruku, čiže takto si to pekne naberú a dávajú do úzdy takto z výšky. A čo je potom na tom najsmiešnejšie, vždy to vyhadzujú z okien. Tam nepoznajú koše, to bolo pre mňa úplne najšokujúcejšie.